Vítajte pri sledovaní a počúvaní relácie Porada. Dnešným hostom bude Lubomír Šimášek, CEO MediaBord Slovakia. Budeme sa rozprávať o tom, ako sa v dnešnej dobe dajú monitorovať médiá a všetko, čo sa v nich píše alebo vysiela a prečo sú presné analýzy dôležité pre budovanie akejkoľvek značky. Ja som Mario Marcinek, spolu so mnou je tu Peter Papánek. vítaj. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ahoj, Lubo. Ahoj, ako Peter. by si vysvetlil, čo vlastne robí MediaBord? Uh, MediaBord uh, vytvára veľký archív informácií, z ktorého sú potom pre klientov vytvárané rôzne typy reportov veľmi zjednodušene povedané, čo robíme. Čiže pre nás základom sú dáta a na základe tých dát vieme vystávať akýkoľvek ďalší produkt, ktorý súvisí s našim podnikaním. No a o aké dáta ide? Ide o mediálne dáta, to znamená, vytvárame archív primárne z tradičných médií, ale tým, že je dopyt aj po sociálnych médiách, tak máme zahrnuté aj sociálne médiá a dáta nerobíme len na úrovni Čiech alebo Slovenska, ale už robíme dáta globálne. Ako si sa k tomuto vlastne dostal? Uh, veľmi jednoducho na pohovore. Čiže cez, cez pohovor uh, ja som niekoľko rokov pôsobil v distribúcii výpočtovej techniky ako obchodník a uh, v tom čase už teraz v podstate agentúra, ktorá na Slovensku nie je alebo nefunguje pod tým názvom, pod ktorým som do nej nastupoval ja, uh, hľadala človeka na pozíciu obchodníka, tak uh, som sa prihlásil, pohovor som vyhral a po nejakom roku mi bolo zverené vedenie tejto firmy na slovenskom trhu. Mal si aj predtým nejakú inklináciu k médiám, alebo to bola náhoda? Uh, to je taký populárny omyl, že človek, ktorý pracuje s mediálnym monitoringom, musí mať inklináciu k médiám. Ja odkedy pracujem s monitoringom médií, tak sa snažím médiám trošku vyhybať na nejakej osobnej úrovni v rámci duševnej psychohygieny. Tie dôležité informácie sa vždy ku mne dostanú, či už prostredníctvom kolegov mojej osobnej bubliny alebo prostredníctvom klientov, čiže ako všeobecný prehľad si držím, ale pokiaľ sa dá, tak sa nesnažím cieľa sledovať tento, tento tok informácií. A ja som má rád technológie, mám rád technológie a tým, že monitoring médií je postavený na technológiách a nejakej a znalostnej filozofii alebo znalostnej ekonomike, tak uh, ono to do veľkej miery spolu súvisí. Čiže nebol to pre mňa ničím výnimočný produkt, uh, bol zaujímavý. Tým, že ten trh je veľmi dynamický, klienti majú, poviem, že každý deň trošku iné požiadavky a v princípe každý deň vyzerá trošku inak, preto ma to baví v podstate mm. s nejakou predstavkou od roku 2008. Ako prišiel vôbec nápad založiť takúto spoločnosť? Predtým to bola monitora, teraz je to mediaboard. Uh -huh. Kto mal takúto ideu? Uh, monitora uh, vznikla v Českej republike. Uh, kolegovia Michal Danielák a Tomáš Berger mali potrebu, alebo cítili potrebu, že ten trh má viac možností, ako bolo aktuálne na trhu a tým, že my ako spoločnosť sa dlhodobo zaoberáme spracovaním dát, nerobíme len monitoring médií, ale napríklad na slovenskom trhu zastupujeme aj sestierskú spoločnosť Imper, ktorá dodáva riešenia pre obchod a marketing na úrovni dát, tak jednoducho bola interná potreba mať prehľad aj o tom, ako médiá spracovávajú dáta a aké dáta je možné poskytovať klientom, čiže dneska bez mediálnej znalosti akékoľvek rozhodovanie môže byť problematické. Čiže Slovo dalo slovo a v 2015. založili Monitora Media a v 2018. sme otvárali samostatnú pobočku pre slovenský trh, pretože ten slovenský trh má určité špecifika, ktoré nie, nie sú úplne prenositeľné z Českej republiky. A prečo sú podľa teba presné dáta tak dôležité, či už pre marketing, alebo obchod, alebo pre komunikáciu ako takú? V dnešnej dobe sa bez dát v princípe nedá rozhodovať. Akákoľvek informácia, ktorá ostáva len na úrovni samotnej informácie, a či už obchodné oddelenie, marketingové alebo PR oddelenie, ja si dneska už neviem predstaviť pri tom objeme dát, ktorý sa aktuálne spracováva, že by si ktokoľvek dovolil urobiť akékoľvek relevantné rozhodnutie bez toho, aby to mal podložené na dátach. A vieš nám povedať nejaký konkrétny príklad? Mm, konkrétny príklad čoho? Toho, že napríklad aký typ dát, na aké rozhodnutie, s akým výsledkom, no. s čím si sa stretol. Mm -hmm. V princípe tým, že my máme obrovské množstvo klientov, ktorí pracujú v rôznych oblastiach, tak rôzni klienti majú rôzne potreby. Čiže na základe toho my sa snažíme prispôsobovať trošku aj ten produkt. Samozrejme snažíme sa ho stavať univerzálne, ale s určitými potrebami na jednotlivé, jednotlivé trhy alebo jednotlivé biznisy. Uh, sú klienti, ktorí veľmi úzkostlivo sledujú napríklad uh, potenciálne dezinformačnú scénu, sú klienti, ktorí napríklad sa vyhýbajú sociálnym médiám. Čiže ak ten klient má nejakú, nejakú dobre nastavený ten model obchodovania a toho, akým spôsobom chce byť videný alebo nechce byť videný, lebo máme klientov, ktorí si naopak veľmi úzkostražia to, aby sa napríklad do médií nedostali, tak uh, my sa snažíme im nastaviť ten produkt tak, aby to vyhovovalo primárne ich potrebe. Čiže už keď sa tam objaví, už je zle. Vie, že je zle a ja musí niečo začať. Áno, aj. áno, to je. Máme klientov, ktorí presne takýmto spôsobom hmm. fungujú, čiže e, snažia sa v podstate ako keby odkláňať hmm. pozornosť od samých seba. Viem sa ešte vrátiť k vám, aké technológie, aké metódy vy využívate in-house. Keď to vieš opísať? Mm, záleží od mediatypu. Každý mediatyp si vyžaduje iný prístup, iný typ spracovania a aj iný typ komunikácie s tým, kto tie dáta vyrába alebo poskytuje. Čiže pri printových médiách máme, máme štandardné dohody na licenčnej báze a spracovávame informácie, čiže vydavateľ to, čo ide do tlačiarne, posiela aj ku nám. To sa počas noci spracuje a klienti napríklad v ranných prehľadoch dostávajú výber článkov, ktorý sa týka ich predmetu podnikania, konkurencie, ich značiek, ich produktov a tak ďalej. Online je dneska najľahšie spracovateľný tým, že sú nastavené alebo nasadené systémy, ktoré dokážu skenovať ten obsah. Uh, Paywolly samozrejme trošku môžu komplikovať, ale tým, že máme, máme vyjednané dohody s vydavateľmi, tak a tieto informácie dostávame. Televízia rozhlas, uh, to je momentálne asi najzložitejší proces spracovania, pretože v dnešnej dobe ešte stále neexistujú 100% technológie, ktoré by dokázali urobiť uh, plnohodnotný mm -hmm. prepís uh, hovoreného slova do, do textu. Čiže my momentálne máme do 20 prepisovačov, ktorí na 4 roky... Skoro... Uh -huh. uh -huh. Nedá sa tomu vyhnúť. Uh, skúšali sme čas relácií, robíme samozrejme aj strojovým prepisom, ale pri veľkej časti relácií je potrebné nielen identifikovať, uh, kto čo hovorí, ale aj kto to hovorí. Uh -huh. Čiže uh -huh. tam ten systém je schopný prepísať, prepísať uh, ten text, ale nie je schopný identifikovať, kto to v tej chvíli hovorí. Rozumiem ktoré médiu od akej veľkosti alebo od akého zásahu je pre teba zaujímavé začať monitorovať? Uh, nie, nesegmentujeme nesegmentujeme. médiá podľa toho, aký je tam zásah, pretože máme klientov, ktorí sa zaoberajú naozaj pomiem, menšinovým podnikaním alebo pôsobia v spere, kde tých médií nie je veľa, ale môžu byť veľmi presné. Čo znamená... to je to. Presne tak. tak. Hm. Čiže ak klient nás upozorní na to, že by potreboval spracovávať, uh, spracovávať nejaké médium, uh, my sa bavíme na úrovni výroby, do akej miery je to pracné, do akej miery uh, je to možné spracovať, potom veľmi často oslovujeme samotného samotného vydavateľa alebo poskytovateľa informácie a toto médium začneme, začneme pre klienta spracovávať. Veľkou oblastou sú pre nás regionálne médiá, ktoré v princípe z pohľadu... 95% klientov nemajú žiadny význam, ale tých 5% klientov má potrebu, čiže nevidíme dôvod, aby sme tento typ obsahu pre nich nespracovali. Čo sa týka sily zásahu médií, ako vnímaš rozdiel medzi tými, ktoré sú ešte stále zadarmo versus tie, ktoré monetizujú obsah napríklad paywallmi? Mm, to je veľmi náročná otázka z pohľadu monitoringu médií, tam nie je rozdiel. Z pohľadu monitoringu médií pre klientov, ktorí používajú náš produkt, je výhoda, že tieto dáta v rámci našej aplikácie majú otvorené. Čiže, poviem, klienti, ktorí používajú napríklad prístup do archívu, veľmi často dostanú nejaký prelink napríklad na niektoré sociálne sieti a tie informácie si potom otvárajú v rámci našej aplikácie, pretože nechce sa im platiť za, za všetky spoplatnené služby. Takže to je ako keby jeden model, ale z pohľadu monitoringu nerobili sme nejakú, nejakú analýzu. Samozrejme rozumieme tomu, že tie médiá sa potrebujú nejakým spôsobom chrániť, ak majú unikátny obsah alebo, alebo ho monetizovať. Čiže ak majú nastavený tento biznis model, tak je to, je to vec na diskusiu. Čo sa týka výtlaku. je to podľa mňa ťažká špekulácia, či to, že mám uzatvorený obsah a mám ho pejvolovaný mi nespôsobuje to, že mám menší počet užívateľov alebo konzumentov tohto obsahu. Takže toto, si musí urobiť, toto rozhodnutie musí urobiť každý vydavateľ sám. Opýtam sa inak. Keby si porovnával Slovensko v rámci Strednej Európy uh -huh. a takú charakteristiku mediálneho obrazu, kde by si to Slovensko zaradil? Je to v priemere alebo porovnávanie? Ste aj veľmi aktívni v Čechách sme porovnateľní alebo zaostávame v niečom. Čo sa týka počtu médií, tak je tu veľmi veľké množstvo médií, ktoré majú veľmi dobre nastavené cieľové skupiny. Potom je tu samozrejme skupina médií, ktorá sa snaží osloviť úplne všetkých. To nepovažujem za úplne, úplne najšťastnejšie, pretože to zaniká potom ako keby v tej mase. Nemyslím si, že, že vyčnievame z pohľadu, z pohľadu Európskej únie alebo čohokoľvek iného. Druhá Taký otázka. mainstream sme asi, hej? Hej, mm. uh, ak to porovnám napríklad s krajinou, ktorá je že, m, porovnateľná, m, to znamená napríklad Slovinsko, mm -hmm. tak uh, ten počet médií je plus minus rovnaký. Ono dnes ktokoľvek, kto má... M, základné technologické znalosti, tak vie vytvoriť pomerne zaujímavé médium, ktoré vie oslovovať určitú skupinu ľudí, napríklad cez regionálne informácie alebo, alebo nejaké, nejaké, odborné informácie, čiže bežný WordPress a na, Aha. naťuká tam nejaký blog. Ten blog môže mať veľmi zaujímavý, zaujímavý výtlak na Slovensku, keď to porovnám, tak cez naše analytiky sme boli veľmi rýchlo schopní identifikovať, že napríklad portál typu Refresher alebo Startitup veľmi rýchlo pochopili, ako pracovať s určitou sociálnou skupinou a začali generovať pomerne zaujímavé čísla. Čiže aj klienti, ktorí dovtedy nezvažovali tieto médiá ako relevantné zdroje, tak veľmi rýchlo začali s nimi komunikovať a a platiť napríklad nejaký reklamný priestor alebo dohadovať spolupráce. Dobre, a aké tým vníma, že budú najvýraznejšie trendy v médiách ako zmene médií. Ja som napríklad zachytil teraz celkom takú zaujímavú informáciu z Čech, že sa vytvárajú tzv. nejaké mikroskupiny troch, štroch, no, troch štyroch novinárov, tak ako ty si spomínal, uh -huh. idú viac menej pod vlastným menom a ponúkajú buď v uvozovkách pod vlastným menom tieto články, alebo ich dodávajú akože veľkým redakciám, alebo si ich zatvárajú u seba. Myslím si, že má... Toto, tento trend šancu aj na Slovensku. Ako evidujem nejaké ojedinelé pokusy, ale vo veľkej miere som zatiaľ niečo takéto nezaregistroval. Mm, nie, nie je to zatiaľ nejaké že, rozsiahlejšie. E, myslím si, že ľudia, ktorí sú schopní e, produkovať alebo vytvárať unikátny obsah, tak ten unikátny obsah budú chcieť nejakým spôsobom okay. či už spoplatniť, alebo ho ponúkať tomu pre koho sa rozhodnú. Takže určite, pokiaľ by došlo k akejkoľvek zmene v rámci rozvrstvenia toho mediálneho priestoru, čo to znamená, že dochádza k prekupovaniu rôznych typov médií, alebo niektoré médiá zanikajú, ten kvalitný obsah ostáva ako keby voľný. Čiže ak ten človek sa rozhodne, že ten obsah chce ponúkať, tak bude hľadať spôsob. Takže Nemyslím si, že je, to, že je to zatiaľ nejako signifikantné z hľadiska toho mediálneho priestoru, ale myslím si, že určite budú vznikať nejaké drobné bunky, kde tí autori budú chcieť publikovať publikovať obsah. Či už tu budú nejaké, nejaké blogy, alebo začnú vytvárať nejaké, nejaké médiá, ktoré budú špecializované. Hey, alebo youtuberi, alebo niečo... Presne tak. Názvime to influencery ale v inom význame, ako Presne ich tak. poznáme. A, čiže... Aké, ako sociálne médiá práve zmenili pravidlá hry? Ja ich vnímam ako veľký zásah za posledných x rokov. Hej, tie klasické médiá sa museli začať prispôsobovať, stále podľa mňa hľadajú ten správny nejaký pomer hej, prieniku na sociálne médiá, hlavne na aké. Ako to ty vyhodnocuješ, čo sa týka zásahov? E, sociálne médiá zmenili vnímanie ľudí, zmenili prácu s mediálnym priestorom, zmenili to, akým spôsobom si vôbec vytvárame tú predstavu o svete. Za mňa je trošku populárna fama, že sociálne médiá generujú veľké množstvo obsahu, v zmysle samotného obsahu. Už dneska ľudia konzumujú na tých sociálnych sieťach alebo na tých sociálnych médiách veľké množstvo tradičného obsahu. To znamená, všetci veľkí vydavatelia, ale aj menší vydavatelia pochopili, že tie cieľové skupiny sa môžu pohybovať práve na tých sociálnych sieťach, čiže využívajú uh, tie sociálne médiá ako určitý kanál alebo prostriedok na to, aby ten obsah dostali ku svojim uh, konzumentom. To znamená uh, dneska ktokoľvek si otvorí akúkoľvek sociálnu sieť, tak je to do veľkej miery o prelinkovávaní. Nie je, to, nie je to o čistom obsahu, ktorý by bol tvorený napríklad autormi. Takže e, z tohto pohľadu je to taká trošku schizofrénia, kde my na jednej strane obvinujeme sociálne médiá, že deformujú ten pohľad a je otázka potom, aký typ obsahu je prezdielavaný. Čiže neoddeloval by som úplne ten, na, tie tradičné médiá a sociálne médiá, skôr je to nejaký koexistenčný model kde vzájomne si podporujú ten biznis a skôr stiahujú potom tých užívateľov alebo konzumentov toho obsahu na tie, na tie stránky, kde ten obsah je. Čiže, čiže môžem to vnímať ako nejaký komunikačný nástroj, ktorý ma opäť tak. k tomu zdroju privedie a má túto, túto cestu využiť, hej? Presne tak. Potom samozrejme môžeme sa baviť o tom, že ak ja vytváram nejaký obsah a, a píšem tam v podstate nejaký, nejaký komentár... Uh, Áno, toto sa, toto sa deje či už v rámci nejakých otvorených skupín alebo uzatvorených skupín. Tam tí ľudia, ľudia dokážu, dokážu konzumovať veľmi veľké množstvo obsahu, ale aj tak si myslím, že ešte stále tie tradičné médiá či už poviem, že štandardné, alebo aj tie potenciálne dezinformačné sa snažia v podstate z tých sociálnych sietí alebo z tých sociálnych médií stiahovať tých ľudí na svoje stránky, kde majú nastavený nejaký, poviem, reklamný priestor a dostávajú za to zaplatené. Čiže oni rastú cez financie, ale ten obsah v podstate ostáva primárne, primárne na tých kvázi tradičných médiách. Ako silná je podľa teba dezinfo v porovnaní s tým mainstreamom aktuálne na Slovensku? Uh, toto neviem, na toto neviem odpovedať, čo sa týka silí. Uh, my sme robili jednu analýzu v rámci parlamentných volieb minulý rok a ukázalo sa, že uh, tie sociálne médiá majú výtlak, ale nemajú až takú silu rozhodovať. Uh -huh. To znamená, je to taký populárny omyl, že tá, tie voľby sa vyhrávajú na tých sociálnych sieťach, nevyhrávajú. Dokonca aj v rámci prezidentských volieb pán Harabín mal veľmi dobré riešenú kampaň, veľmi veľké množstvo statusov a do druhého kola nepostúpil. Takže ja si myslím, že ľudia práve používajú tie sociálne, sociálne médiá len ako prostriedok, aby sa dostali, dajme tomu, k tomu tradičnejšiemu obsahu. Áno, potenciálne dezinformačné médiá majú silu v tom, že vytvárajú ako keby konflikt, tým pádom ľudia tomu venujú väčšiu pozornosť. Viac sa o tom hovorí. Za mňa veľký problém je, ak sa tento typ obsahu dostáva do, do štandardných tradičných médií, to znamená, ak tí autory, ktorí píšu pre akýkoľvek typ média, čerpajú námety práve v rámci nejakých potenciálne dezinformačných, čiže legitimizujú tento obsah. Toto považujem ako, ako veľký problém. A teraz po tých posledných parlamentných voľbách sa v podstate objavila aj taká myšlienka, že či už nenastala tá doba, že politici a politické strany na to, aby boli úspešní už vlastne nepotrebujú tie štandardné a mainstreamové médiá a tie typy, ako ich bežne poznáme, televízia, rozhlas, klasický print alebo online verziu, a výstačia si sociálnymi sieťami, youtube generovaním obsahu a vlastnými kanálmi, nad ktorými majú vlastne 100% aj tú uh -huh. takú redakčnú kontrolu. Uh -huh. Na toto sa ako pozeráš? Je to už skutočne ten bod, alebo to nevidíš ešte takto dramaticky? Uh, ja mám pocit, že trošku zase cestujeme v čase, pretože podobná diskusia v rámci aj zadávateľov zadávateľov reklamy alebo ľudí, ktorí potrebujú pracovať s verejnou mienkou a ovplyvňovať tú verejnú mienku, či už v prospech alebo v neprospech, uh, sa odohrávala, dajme tomu, pred 10, 15, možno 20 rokmi. Slovensko je doteraz oblepené billboardmi. Čiže uh, za mňa dobre nastavený komunikačný mix je to, čo môže vyhrať voľby, ale smerovať komunikáciu len na určitý typ. Média môže byť lacné z určitého pohľadu. Môže byť efektívne, ale ten zásah nemusí byť, nemusí byť porovnateľný. Čiže ak človek, ktorý funguje v rámci, v rámci politiky a chce sa dostať na nejaký post, tak vyhýbať sa, vyhybať sa uh, veľkým štandardným médiám typu rozhlas alebo televízia mne príde osobne neprezieravé, pretože veľká časť ľudí ešte stále konzumuje obsah práve cez tento mediatyp. Čiže uh, hovorilo sa, že sociálne médiá vytlačia, vytlačia televíziu vytlačia rozhlas. Neukazuje sa to. Televízie ani rozhlas v rámci toho, poviem, že peňažného, peňažného toku neprichádzajú až o také veľké množstva. Skôr sa snažia využívať tie sociálne médiá vo svoj prospekt. Čiže uh, stiahujú, stiahujú uh, užívateľov zo sociálnych sietí na tie televízne alebo, alebo rozhlasové príjimače. Takže my dneska konzumujeme veľmi často ten sociálny obsah alebo obsah na sociálnych médií pri tom, ako pozeráme televíziu. Čiže môžem to vnímať naozaj len tak, že niektorí politici využívajú skôr tie sociálne nástroje ako svoj komunikačný nástroj, ako cez ktorý komunikujú, ale rátajú s tým, že tie štandardné médiá to aj tak odtiaľ prevezú. Tak? Ak ja komunikujem na svojich sociálnych mm -hmm. sieťach, komunikujem primárne so svojou bublinou, ano, ano. to znamená, mne ten vole, volický elektorát nejakým spôsobom asi nerastie že nejaké maximum v nejakom čase. Tak. Presne tak. Čiže ak ja chcem osloviť aj ľudí, ktorí napríklad nie sú rozhodnutí, alebo potenciálne osloviť uh, voličov, ktorí sú napríklad na, v tom inom tábore, tak mohol by som hacknúť nejakým spôsobom uh, ten protivníkov účet a začať tam komunikovať nejaké informácie, ale tam už sa bavíme v podstate o nejakom nekalom konaní. Čiže z môjho pohľadu ten komunikačný mix by mal byť nastavený aj v, v tých tradičných médiách, aj na tých sociálnych sieťach. Hmm. Ak by som si chcel založiť aktuálne nové médium... A... Aký typ médií by si mi odporučil? Na čo by som sa mal naozaj zamerať? Uh, veľmi dobre fungujú médiá, ktoré majú veľmi dobre vyšpecifikovanú cieľovú skupinu. To znamená, ak chcem oslovovať regionálneho čitateľa, uh, postavím regionálne médium, ktoré bude veľmi úzko špecifikované práve na túto cieľovú skupinu. Dneska sa ukazuje, že uh, médiá, ktoré nepotrebujú oslovovať všetkých, majú niekedy oveľa lepší výtlak a majú veľmi silný hlas. To znamená, ak ja chcem oslovovať stavebný priemysel, je zbytočné, aby som stával médium, ktoré bude mať celoslovenskú pôsobnosť, bude sa venovať od politiky, cez ekonomiku až po, až po šport je potom jednoduchšie založiť médium, ktoré postupne začne rásť. Čiže ak sa bavíme napríklad o Startitape, tak Startitap došiel alebo prešiel celkom zaujímavým prerodom a už dneska riešia ako také tie ľahšie mainstreamové témy, tak sa venujú aj politickým témam. Čiže majú udržaných divákov, poslucháčov, čitateľov a zároveň v podstate dokážu, dokážu rozvíjať ďalšie a ďalšie témy. A keď by si si mal typnúť, že za 10 rokov, ktoré médium bude také naozaj reálne najsilnejšie, najmonitorovanejšie, čo by si, čo by si že to bude? Uh, nedokážem predikovať, akože to, to, sa priznám, že tu mi odvaha chýba. Uh, ak by som uh... Ak sa pozriem do histórie, tak monitoring médií je tak starý ako, ako prvé noviny. Tak, poznám, ja si ešte pamätám, že hej, hej, ania, hej, ania, ako kone... tá, tá história v podstate uh, sa len mení, upravuje, vyvíja, ale v princípe z hľadiska monitoringu médií ako služby, ktorú my v rámci MediaBordu uh, poskytujeme primárne tak akýkoľvek typ médií bude pre nás zaujímavý, pokiaľ bude generovať zaujímavý obsah. Čiže my, aj keď sa bavíme napríklad s vydavateľmi, my potrebujeme, aby na Slovensku bolo čo najviac kvalitného obsahu, pretože my bez toho obsahu nebudeme vedieť dodávať službu. Klienti ostanú slepí a tým pádom aj ten proces rozhodovania bude pre nich čím ďalej náročnejší. Čiže ak by sme sa pred ja neviem, 15 rokmi bavili do aké miery sociálne médiá, nikto vtedy nedokázal predikovať, ako sa bude vyvíjať ten mediálny priestor. A tak ako, ja neviem, CDčka mali vytlačiť vinyl a vinyl momentálne rastie, CDčka sú skôr v poklese a ľudia prešli na, na nejakú streamovanú hudbu, tak to isté si myslím, že aj ten mediálny priestor uh, sa bude určitým spôsobom transformovať už dneska v podstate predaje printových médií klesajú, ak sa nebavíme o veľmi špecifických médiách, ktoré proste v rámci toho digitálu ten pocit je trošku iný, ale tie denné informácie v rámci, v rámci printov majú svoju, svojich čitateľov, ale veľká časť tých čitateľov už je schopná konzumovať tento obsah práve v online. Čiže podobnú transformáciu očakávam pri akomkoľvek mediatype, televízia, rozhlas. Si myslím, že ešte nejakých pár rokov z našej skúsenosti pri konzumácii médií nevymizne. Čiže umelej inteligencie sa najbližších rokov ešte bať nemusíme? Umelej inteligencie už by sme sa mohli začať báť, pretože už dneska existujú technológie, ktoré dokážu generovať obsah. Uh -huh. A ten obsah môže byť e, veľmi reálne vnímaný ako reálny obsah. To znamená, že nejaké deepfake technológie alebo prípadne generovanie obsahu, ktorý s realitou nemá nič spoločné, môže byť veľmi rýchlo zneužívaný na to, aby som ovplyvňoval verejnú mienku. My dneska veľmi ťažko dokážeme rozlíšiť to, či to médium prináša reálnu informáciu, alebo je to len informácia. Čiže ak ľudia nezačnú selektovať informácie na úrovni faktov, tak sa dostávame do veľkého problému a ukazuje sa, že Slovensko už v tom probléme je. Čiže vyšli nejaké štatistiky, kde ľudia na Slovensku sú náchylní veriť potenciálne dezinformačným alebo dezinformačným médiám mm -hmm. viac ako ktorákoľvek iná krajina. To znamená, už ten problém v podstate máme, čiže ono sa to bude už len prehlbovať. Čiže otvorím ešte otázku. Mediálne analýzy realizuje u vás umelá inteligencia, alebo je to stále postavené ešte na na uh, Mediálne analýzy, uh, ako ktoré? Kvantitatívne analýzy, samozrejme, je to o nápočte, nápočte nejakých čísel, čiže tam si pomáhame strojovo. je to, je to veľmi rýchle, ale pri kvalitatívnych analýzach, kde je potrebné naozaj urobiť poctivú prácu, urobiť rozbor toho obsahu, uh, umelú inteligenciu zatiaľ na toto nevieme pustiť, pretože dostávame sa tam do väčších problémov pri kontrole tých dát. Takže dneska aj s ohľadom napríklad na jazykový model, kde tá Slovenčina je predsa len veľmi malý jazyk, neexistujú ešte stále nejaké riešenia, ktoré by dokázali plnohodnotne nahradiť toho človeka. Pomáhame si, ale určite nevieme, nevieme nahradiť. Ďakujem veľmi pekne, Luba. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujeme. Ďakujem.